sa týka korony, že čo vám tak korona vzala, čo vám dala? Čo vám chýbalo počas tej prvej vlny a teraz? Tak mne určite chýbalo, že sa nemohlo tak chodiť von a nebavilo ma byť stále zavretá doma, ale akože dalo mi to veľa v tom, že som sa naučila byť samostatnejšia možno a neviem. Veľa robilo to, že sme sa museli vzdelávať doma. To bolo náročnejšie o dosť. Som no tak uvedomila, že nie je všetko o tom, že píšeš písomky a to bolo ťažšie, ale tak vzala mi hlavne to, že ten voľný čas, že strávili všetko doma, už to bolo také, že nemala som čo robiť, odnudila som sa a tak, ale táto druhá vlna je tak miernejšia, keďže teraz akože chodíme do školy, že vieme sa normálne vzdelávať, takže nás to tak aj trošku posúva. Ale zase po tej druhej stránke je to také, už je to horšie, ako to bolo prvýkrát. V čom? Viac ľudí je nakazených. To je, že viac sa to tak rozširuje. Rýchlo sa zrušili opatrenia a to prišlo. A keď ste teda ešte počas teda tej prvej vlny, chýbali vám aj priatelia, kamaráti? Tak to určite. Samozrejme, že áno. O čo vám to tak vzalo? Napríklad mali ste nejaké plány na leto, nejakú dovolenku alebo niečo a jednoducho ste to museli kvôli korone zrušiť. Ja som plánovala si čo najviac užiť leto, ale akože užila som si ho dosť aj s tou koronou. V čom? Tak napríklad trávila som ho svojimi priateľmi, s rodinou a neviem. Tiež takisto by som to povedala. Že čo sa dalo, tak som trávila s kamarátmi alebo v práci čas, takže som mala také dobré leto aj napriek tomu, že bola tá korona. A nejaké kultúrne podujatie mali ste v pláne a tie vám boli vlastne zrušené? Ja som skôr mala plány na jeseň, ale to všetko zrušilo, takže to také teraz, že no. A v čom boli tie plány? No, mala som ísť na koncert, ale zrušilo sa to, ale presunulo sa našťastie, takže celkom v pohode. Takže sa to ešte môže splniť. Áno. No, viac preháňajú ľudia, ako je. Poviem tak, ako je. No, tak som myslela, že... Ahoj. V čom vás tak akože obmedzila? Čo vám chýbalo počas tej prvej vlny a teraz počas viete druhej? Viete čo, nič mi nechýbalo, lebo ja som nechodila nikde, chodili sme len tu doma, alebo človek išiel si tu zatipovať, alebo tu máme večierku kúpiť a len doma. A hovorím, jedine na pozámče, kde je príroda. Tam sme chodili. Alebo na Malé Pozámče, však tam je rybník, čo ľudia teraz ryby chytajú. Takže vám to neprekazilo žiadne vaše plány? Vôbec, vôbec. A kde, to ani sa neoplatí, kdekade ďaleko chodiť tejto dobe, lebo neviete, čo kde je. Však pozrite sa, čo je Bratislava. Stále o Bratislave hovoria. Prečo sa premávajú? Prečo im proste nemajú im dovoliť chodiť? Nech tam sú doma. No, to čo? My nespravíme nič? Keď to niekto nenariadi. No, takže takto. A taký kontakt s ľuďmi, alebo nejaké kultúrne podpory? Kontakt s ľuďmi. Ja tu už veľa rokov bývam, ja s ľuďmi sa rada porozprávam, ja tu mám veľa priateľov. Áno, ale počas toho, že keď sme to mali zakázané, akože tak sa nejak veľmi... doma. Do doma nechodila som vôbec, ja som ani k cére nešla, ani k jednej, ani... Chýbalo vám to? No tak chýbalo, ale máme telefón, tak sme si volali. Super. A bolo vec vyriešená. Čo vám najviac chýbalo počas korony, tej prvej vlny a momentálne teraz? Čo vás obmedzovalo? Čo ma obmedzovala? V podstate nepocítil som nejak, že by som mal nejaký problém s tým, že mi korona niečo vzala. Ja som človek, ktorý si uvedomuje svoju špecializáciu a viem, že o korone nič neviem. Ja nie som imunológ, nie som ani lekár, ja o tom nič neviem. A preto mi neprichodí v tejto situácii nič iné, len poslúchať. A nejaké nadávanie alebo nejaké výhrady voči tomu, čo nám je nariadené, by bolo znova príjemné, ale nikam nevedúce. Takže keď vlastne sme mali aj obmedzené teda stretnutia s rodinou a rôzne kultúrne záležitosti, tak ste to jednoducho zobrali ako fakt a netrapilo vás to? Áno, zobral som to ako fakt a nahradil som si to niečím iným. Dneska nie je problém zobrať si knižku do rúk, zobrať si čítačku do rúk, pustiť si prednášku na YouTube alebo nejaký film si pustiť. Absolútne nie je žiadny problém. Dokonca ani komunikácia s blízkymi nie je problém. Existuje veľa aplikácií, cez ktoré je to možné. Ste mi nahrali na otázku, lebo som sa chcel pýtať, či vám nechýbal ten vzťah s ľuďmi, taký ten osobný. Vy ste síce akože ten elektronický, ale ten je. A ten osobný? No, takto. Osobný vzťah s ľuďmi by mi určite chýbal, pretože aj my dvaja, teraz keď sa rozprávame, tak si navzájom voniame, aj keď si to neuvedomujeme.
Ale tie 2 mesiace sa to dá bez tých blízkych vydržať. Takže nejaké športové alebo kultúrne podujatia sa vám kvôli tomu nezrušili? Šport, ja nešportujem, alebo len veľmi málo. No a kultúrne podujatia, no áno, zrušili sa, ale povedzme si otvorene, aj tak chodíme maximálne 3-4 krát do roka do divadla. Takže nejak som to nepocítil. Čo ti tak najviac chýbalo počas korony, počas tej prvej vlny a napríklad aj teraz počas tej druhej? No rozhodne kamaráti mi chýbali, aj to, že som nemohla ísť von. A to vysvetľovanie učiteľiek, to nám iba poslali prezentáciu a mali vybavené a ja som tomu ani nechápala. Takže vlastne výklad, poriadny výklad od toho učiteľa však? Áno, veľmi mi to chýbalo. Vysvetlenie riadne tej témy školskej? Áno, hlavne matematika. A teraz v tejto druhej vlne ti čo tak chýba? Alebo čo, čím ťa to nejako obmedzuje? Iba v škole tie rúška, lebo nemôžem poriadne dýchať a odstávajú mi potom uši. A počas teda tej prvej vlny teda ti chýbali kamaráti. A mala si, alebo mali ste aj nejaké plány v rodine, že ktoré ste chceli niečo zabsolovať cez leto alebo nejako tak? A jednoducho tá korona vám to prerušila? Áno, ja som mala naplánovaný tábor. Nešla som zase do druhého. Až tak nie. Nemali ste s rodinou nič naplánované? Nie, my to tak, že na budúci týždeň niečo máme naplánované a ideme, pokiaľ sa niečo nepokazí. Takže teraz, keď bolo toto, tak ste zbytočne asi niečo plánovali, že? Hej, dá sa tak povedať. A mali ste napríklad v pláne nejaké športové podujatie alebo nejaké kultúrne podujatie, na ktoré ste chceli ísť a museli ste to teda odložiť, že ste na to nešli kvôli korone? Ide na ten tábor, ale nie. Až tak nie. A tvoji rodičia chodia na nejaké kultúrne podujatie, nejaké divadlo, kino alebo niečo také? No, do kina chodíme, keď je nové. Nejaký nový film, rozprávka, ale nám to tak nechýbalo. Spravili sme si domáce kino. Dobre. Čo vám najviac chýbalo počas korony? Alebo aj teda stále chýba niečo počas tej prvej a druhej vlny? Počas prvej sme mali veľký problém. Manžel bol chorý, nemohli sa sem deti dostať. Darmo, mne to jedno, už poviem aj pred kamerou, legálne sa nedalo nič sem. Takže keď sme chceli, aby sme sa dostali za nej, museli sme nájsť rôzne chodníčky, lebo dcera písala aj na úrad vlády všade, aby sa mohli sem dostať. A pritom 6. mája nám umrel.